Približne polovica z nás býva v bytových domoch, kde nemá príliš veľkú možnosť ovplyvniť spotrebu energií a tepla. V domoch starších ako 20 rokov platíme aj za teplo, ktoré doslova uniká do vzduchu. Otázka znie, zatepliť či nezatepliť? Takmer 40 % energií na Slovensku spotrebúvajú bytové domy. Najmä staršie byty sú typické vysokou energetickou náročnosťou. Tá je až 2,5 krát vyššia ako celosvetový priemer. Musíme ju znižovať. Odborníci odporúčajú zatepliť, to je však iba jeden z viacerých krokov. V nasledujúcich vydaniach relácie Energetika budeme celý proces podrobne sledovať. Úvodná anketa potvrdila základný cieľ zateplenia, skvalitnenie a zefektívnenie bývania. Správca ako stavebné bytové družstvo najprv musí rozhodnúť s vlastníkmi a vysvetliť vlastníkom, prečo zateplovať a prečo nie. Chceli sme zatepliť z toho dôvodu, že sú veľmi vysoké energetické náročnosť náš dom je. Máme zimu v bytoch. Táto investícia sa musí odzrkadliť aj na ročnom vyúčtovaní nákladov spojených s užívaním bytom, najmä pokiaľ sa týka čerpania tepla a teplej užitkovej vody. Predsa ten dom už má svoje roky a aj tak vyzerá a vlastne aj tá úspora tej energie bude lepšia a svojím spôsobom sa zhodnotí aj tá cena toho bytu a bývanie vôbec ako také sa skvalitní. Po rozhodnutí vlastníkov v podstate nastupuje druhá fáza rozsahu schválenia prác a spôsobu prefinancovania domov, ktorý si musia vlastníci schváliť na dome. Členská schôdza vlastníkov bytov poverila potom správcu, ktorým je stavebné bytové družstvo, na realizáciu ďalších krokov s tým, že objekt z vlastných zdrojov už má pripravenú a zrealizovanú zateplenie a izolácie strechy plus strojovní výťahov a toto bude druhá fáza, zateplenie skeletu budovy a opláštenie. Prvé kritérium bola cena samozrejme, druhé boli referencie, ktoré sme si prešli. Mali sme, myslím, cez 20 ponúk, takže vlastne sme si to zúžili a posledné 3 ponuky sme si rozhodli na zhromaždení. Výber dodávateľa je riešený vlastne v tom výberovom konaní. Musia doložiť poistenie, či si plnia svoje povinnosti nielen voči štátnemu rozpočtu, ale aj voči bankám, aké majú referencie, aké stavby spravili. Samozrejme sa pýtame na záručné doby, na lehotu realizácie. V projekte sa stanoví výkazy výmer a rozpočet stavby a podľa toho sa môžu vlastníci neskôr rozhodnúť, aký konečný rozsah prácu robia, na čo si trúfajú, na čo majú zdroje vlastné a na čo si chcú požičať. Prefinancovávame tieto zateplenia z vlastných zdrojov, vysvetlili sa vlastníkom, prečo majú si navýšiť tvorbu fondu opravy, aby to bolo sociálne dostupné pre všetkých. A potom druhá možnosť je cez bankové domy, stavebné sporenie alebo cez štátny fond rozvoja bývania. Snažíme sa získať z fondu štátneho rozvoja bývania. Máme už viac ako 2/3 sumu na účte, takže nemal by to byť problém.